Kamaráti a priatelia, jeden most, druhý most, samozrejme fanzóna, dojdete, zastavte sa v modrom. O čo? O 12? Najmä, že o 12. Odtiaľto sa budeme presúvať ďalej, uvidíte, že kam. Toto je Hauptbahnhof, jedna z možností, kde nastúpime a pôjdeme buď na električku číslo 20, 20, alebo 21, 21. V takejto krásnej električky vystúpite tu. Prejdeme vlastne iba poza konečnú, tu v tomto parčíku. Myslím, dojdeme až nejakú 15, že? Z tej fanzóny. Okolo 15. tu, v tomto parčíku si znova trošku zabekame, potešíme sa. Dôležitá informácia, bez ohľadu na to, aký máte lístok a aký máte vstup na lístku, lebo je tam 1, 2, 3, 4 alebo 5, stretneme sa tu pri vstupe číslo 1, pustia nás na štadiónu, dostanete sa na svoje miesta a dáme vám vedieť na Facebooku, na Instagrame. Napíšeme, že kedy presne, čo sa tu bude diať, kto všetko tu bude. Ak nechcete byť v meste alebo vo fanzóne, lebo pôjdeme aj odtiaľ, kľudne môžete dojsť aj sem, ale ideálne samozrejme s nami, priamo z fanzóny.